Ale nejak niektorí nechcú aspoň... Ale idú spoločne a je to zbytočne... No veď to, že Ičo chodí tu takto, Paľo chodí tuto takto. A vôbec sa to nestretne. Preto hovorím, že Paľo či tam nemá hrať melódiu. Raz, dva, tri, dva, dva, tri. Potom na prvú by bolo tiež Dobre, dáme si Abraham ešte, hej? Averbech. Počuj ináč, prečo sú tam tie deti na začiatku a ten oný? Lebo je to pieseň o vzťahu syna a otca. Rodičov a detí v podstate. A otec je tam. Ja viem, že keď tam toľko detí na začiatku, že... Tak to je príklad ako keď predstav si, že Mišo je malý a hrá sa na ihrisku, hej, a jeho otec to sleduje z balkóna a dáva na ňom pozor. A všeobecne sa to dá vlastne rozšíriť z osobného na všetkých. Všetky deti si vážia svojich rodičov, kým sú tu a kým sa smejú, hrajú na ihrisku a otec ich dáva na nich pozor proste z balkóna, z prvého poschodia. Ale ako to pochopil človek, že deti na začiatku. Ale na Naznačili sme, že tá vaša partia je rozmanitá. Je to tak? Lebo dočítal som sa v tom sprievodnom maili, že je to aj o takom hľadaní tej harmónie v rozmanitosti. V podstate sme sa zložili skutočne rozmanité rôzne osobnosti, ale hlavne teda ako čo sa muziky týka, lebo každý v podstate inklinuje nejak k svojmu smeru a niekde sa to stretáva na pomedzi a tým pádom vlastne to vytvára aj ten súzvuk pri tom tvorení a pri tých vlastne názoroch, pri tom aranžmáne. A to je veľmi sympatické heslo, lebo veľmi sa dokážu tí jednotliví členovia inšpirovať tými svojimi skúsenostiami. Názov, ktorý
ktorý vznikol pomerne náhodne. Myslím, že ho vlastne navrhol náš gitarista Paľo a myslel to skôr ako recesiu, ale keď sme si to prečítali, tak skutočne nás napadlo, že kurňa, toto je skutočne ten názov, ktorý nás vystihuje, že sme v podstate ako tehly, ktoré sú vložené do jednej steny, každá je z iných farieb a proste jednoducho spolu dávame nejaký celok, spolu pasujeme a niečo teda tam vytvárame. Veľmi sympaticky to znie a viem si predstaviť, že naozaj môže to byť veľmi kreatívne stretávanie sa. Hudobná skupina je veľmi totožná rodine alebo akejkoľvek skupine, kde sa stretávajú v podstate ľudia. Jasné. A ešte teda rôznych vekových kategórií. Vstupujete na scénu, ja vám držím palce, aby sa koncerty rozbehli, veď je to tá krásna časť tej hudobnej práce. Na ceste do Túrovej, do Mocha Records, sme nervózni, ale nadšení. Pripravujeme novú pecku s názvom Broken. Tešte sa. Chcelo by to, no. Vy ste nepočuli písomku, čo? Ja som nepočul. A ja som si tam vianočnú atmosféru spravil. Hej, počuli ste záver, hej? Tak ako tam mám počuť? Keby oproti mne išli pripínačky, tak by si tu len videl môj obrys. A vidíš, ten kopák nie je otočený? Tento je našli.
prestávky do auta. Vyrážame do Túrovej, Silvo by tam už mal byť. A príde aj Marek, príde aj Paľo, takže bude sa pracovať na hlavnom speve plus na nejakých úpravách. A sme tu. Túrová. Mocha Records. Počujeme sa. Haló, počujeme sa. Ešte nemá slúchadlá, no? Teraz by sa mohol. Počujeme sa. Haló. Povedz niečo. Ja sa počujem. No aj mňa počuješ, hej? A mňa počuješ? Už ma počuješ? Teba počujem. Dobre. What's stolen? No. How to bring back what? Dal si translátor a dal si, že ako sa to vyslovuje. How to bring... A ako sa to vyslovuje? Stolen. Stolen? Stolen. Áno, nie stolen. Stolen. Dobre, ale tak to je v rámci pesničky, ona to vypráva, to je robotka. I know we will be sacrificed finally at last we will find... No to je sa stolen, to je stolen. Tam ťahá, vieš, on tam má frázu stolen. Keď sme také texty robili ako... Sama, kde ja budem sama, aby mi kotrúka nerozkazovala. Ty si skaj zvykol do more? Nie. Bude z teba očovský cimer. No, mne je to jedno, ja idem zečka. Xiaomi. No, mám, tak som ja takto. S tými dutinkami, no. Však vylevalo. Vylevalo, neviem, ako príde pocit. Neviem, aké to bolo. Dobré, ale mohol sa vyššie. Hej, prepáč. Tilting Wars! Jaj! Ej, ha? Aj to jaj bolo zaujímavé. No, ale zle. Dlhé Wars. Nenecháme to tam? Nie, nenecháme, ale niekde to odlož, lebo si to strihneme do videa. Jaj! Ako taký fínsky metal. Jaj! Korpikani! Hej! Rumcajs! No dobre, nie, zabudol som, není to tam až také dlhé. Ale jaj s tým growlom na konci tej bohove. To je ako vianočné, počúvaj. Vianočné slovo. Jaj! .30, bodlo by zvrtnúť nejaký obed, chlapcov som nechal hrať sa. No a ja sa idem najesť a ešte chvíľku potiahneme. Silnený a môžeme ísť späť do práce. Všetké DLCčka, každý jeden diel. Tu sa pracuje, ja to mám na to. Ako ich zanecháš, tak ich nájdeš. Follow me. Now it is time for the global cup. Bloody tree is constantly growing up to the truth. Stand by my side. I will show you where we are walking to the world. Without cry, without fight, for place in the world. Without all.
podporte toho nášho bubeníka trošku. Je to pán. Aký je tvoj sen, Silvo, ako muzikanta, frontmana kapely? Máš nejakú takú predstavu, kde vás chceš vidieť? A hlavne, aby sme sa prezentovali tou muzikou, ktorú my považujeme za fajn. Samozrejme teda, že to má svoj profil poslucháčov, ale aby teda tú našu muziku spoznali aj iní ľudia a aby sme si takto spoločne zahrali. Ak sa nám podarí, chceli by sme nahrať komplet album, takže aby sme teda mali čo prezentovať, tak toto je taký krátkodobý sen. Bricks of Colors, to je kapela, ktorú máme v Demovnici, no a teda držte sa. Tak na dnes v Túrovej padla, ide sa domov, víkend s kapelou za nami, veci ponahádzované, postupne sa kuchtia, varia a v budúcom kalendárnom roku vám ich všetky ponúkneme.